Keep inspiring. Milí priatelia, srdečne vás vítam pri prvom dieli nášho nového videoseriálu Nikon blogu.sk. Volám sa Julo Kotus a Nikon technika ma na mojej profesnej ceste sprevádza už takmer 20 rokov. Od roku 2016 píšem oficiálny Nikon blog na Slovensku a v reakcii na neho ste viackrát napísali napríklad aj toto. Andrej, prosím vás, nemohli by ste váš zaujímavý content sprístupňovať aj iným spôsobom ako klasickým textom? Rád by som si recenzie či tipy alebo reportáže z výstav pozrel vo forme videa. Iní ste napísali, že by ste si radi rozhovory s fotografmi vypočuli vo forme podcastu. Takže toto je pre vás, ktorí ste si zvykli na to, že recenziu si radšej pozriete vo forme videa ako vo forme článku. Tak dnes si vezmeme na mušku novinku z dielne Nikon, mierne širokouhlý objektív Nikkor Z35 f1.2s. Toto nechce byť kompletná recenzia, keďže som objektív mal zatiaľ len krátko a nevyskúšal som si ho v rôznych situáciách. V tomto krátkom videu nebudem ani popisovať technické špecifikácie typu rozmery, hmotnosť, minimálna vzdialenosť zaostrenia, počet optických členov v sústave. To všetko si nájdete u nás na blogu v článku, ktorým sme uviedli novinku na trh. Link nájdete pod videom. Objektív som jednoducho vzal na prechádzku do večernej Bratislavy a nafotil som s ním množstvo snímok, ktoré som tak trošku nefér porovnal so snímkami s objektívom Nikkor Z 35mm f1.4. V prvom rade sa chcem zmieniť o používaní väčšieho svetelnejšieho objektívu. Mal som ho nasadený práve na mojom Nikone Z8 a spolu tvoria zohraté, rýchle, presné kombo, s ktorým je radosť fotiť. Zároveň však táto zostava je dosť ťažká na to, aby ste ju pohodlne nosili celý deň na krku. Čiže nie je to zostava určená na pouličné fotografovanie, na to by som skôr odporúčil práve nejaký Nikon DF a objektív, ktorý budeme porovnávať s touto novinkou o trošku slabšej svetelnosti Nikkor Z 35mm f1.4. Prečo som sa ale vybral tento objektív skúšať do ulic? Lebo som chcel ukázať to, ako sa s ním dajú zachytiť krásne snímky objektov v prirodzenom prostredí a pritom prostredie zaujímavo oddeliť jemným rozostreným pozadia. Predpokladal som, že práve pri týchto večerných podmienkach v šere vynikne nielen ostrosť a svetelnosť objektívu, ale aj bokeh bude exkluzívny. A nemýlil som sa. Podanie objektívu je takmer 3D, super ostré časti v rovine hĺbky ostrosti a krásny mäkký gradient do hladko rozostreného pozadia, čiže do bokehu. Objektív je na prvý aj na druhý pohľad absolútne vyladený voči akýmkoľvek optickým chýbam. Rôzne aberácie, purpurové či zelené hrany, pozdĺžná chromatická vada, dokonca ani komatické skreslenie bodových svetiel. Pri plnom odslonení v nočných fotografiách tu nie je problém. To umožňuje aj využitie tohto objektívu práve na fotografovanie nočnej oblohy, na fotografovanie hviezd. Bokeh ostrých svetiel pri plnom odslonení nie je úplne kruhový, ale smerom k okrajom vytvára tzv. Mačacie oči. Či sa vám to už páči alebo nie, si myslím, že to je vec vkusu. Tieto geometrické tvary majú však hladké okraje, bez farebných kontúr či bez kreslení. Tu a tam sa pri určitej intenzite a polohe objavia vnútorné štruktúry vo svetlách, tzv. Cibulový efekt, alebo ako Angličania nazývajú onion efekt. Nie je to nič výrazné ani nič pravidelné, ale môže sa to občas objaviť a je dobré o tom vedieť. Poďme sa ale pozrieť na svetlá po riadnom priclonení a na to, či dokážu z ostrých svetiel vytvárať perfektné hviezdice, ktoré sa hodia na nočné fotografie a sú veľmi populárne a chcené u fotografov mesta nočného alebo u fotografov architektúry. Pri clone F10 už svetlá hviezdičkujú, pri clone F13 sú už hviezdice krásne, výrazné a vďaka 11 lamelám clony dostaneme 22 cípe hviezdice. Lacnejší 35mm objektív so svetelnosťou f1.4 má vďaka 9 lamelám 18 cípe hviezdice. Sú takisto veľmi efektné pri clone F13, no práve tu vidíme rozdiel v povrchovej úprave optických členov. Drahá a svetelnejšia verzia má antireflexné vrstvy najvyššej úrovne Nano Crystal Coat, Arneo a Mesoamorphous. To, že u lacnejšej verzie absentujú, vidieť na niektorých hviezdiciach, ktoré okolo seba vytvárajú zvláštnu farebnú štruktúru. Podľa niektorých autorov ide o odlesk senzora na zadnej strane šošovky. Vďaka špičkovým antireflexným povrchom sa toho u novinky nemusíte obávať.
Toľko dnes z mojej strany. Teším sa z nového objektívu a neviem sa dočkať, kedy ho budem môcť vyskúšať aj pri portrétnom fotografovaní v nejakom prostredí či produktovom fotografovaní so zahrnutím okolia. To je to, čo reklamných či portrétnych fotografov určite zaujíma. Tiež otestujem, ako sa správa pri natáčaní videa, ako zaostruje, ako sa s ním ostrí manuálne či pri preostrovaní dýcha. Napíšte do komentára, čo by ste chceli o tomto novom objektíve vedieť a ja sa pokúsim na vaše otázky odpovedať na budúce. Teším sa už teraz. Ahoj. Keep inspiring.